Best for soil vermikompost praktické informácie. Ahoj, volám sa Alfred Grant. Toto video Best for soil poskytuje úvod do výroby a aplikácie vermikompostu. Na konci videa nájdete ďalšie informácie o týchto témach. Pozrite si ďalšie videá Best for soil na témy týkajúce sa kompostu a zdravia pôdy. Kompost je produkt, ktorý je výsledkom mikrobiálneho rozkladu organických látok v aerobných podmienkach. V závislosti na metóde kompostovania, veľkosti, intenzite operácie a vstupnom materiáli sa môže získať veľké množstvo kompostov s rôznymi vlastnosťami a kvalitou. Vermikompost je najprirodzenejší proces kompostovania zahrania epigejské dažďovky, ako je Eisenia fetida. Je dôležité neprekročiť 35 stupňov Celzia, inak by sa dažďovky usmrtili. Vermikompost má najvyššiu diverziu mikroorganizmov a predpokladá sa, že pomáha pri potláčení patogénov, ale nepôsobí na deaktiváciu semien burín. Preto sa pri výrobe vo väčšom rozsahu odporúča kombinácia termofilného kompostovania a vermikompostovania. Vzhľadom na jedinečné vlastnosti vermikompostu sa zvyčajne nepoužíva ako kompost a neaplikuje sa vo vysokých dávkach. Okrem mikrobiálnej diverzity má vermikompost vyšší obsah živín, pričom živiny sú pre rastliny dostupnejšie. Okrem tohto obsahuje vermikompost značné množstvo fytohormónov, ako sú auxín, giberelín a cytokinín. Vermikompost má nielen vyššiu kvalitu ako termofilný kompost, ale jeho výroba je podstatne náročnejšia. Preto sa vermikompost používa častejšie v plodinách s vysokou hodnotou, ako je záhradníctvo, vinohrady, ovocné sady alebo dokonca golfové ihriská. V polných poľnohospodárskych plodinách sa môže aplikovať ako moridlo alebo použiť na zvýšenie zdravotného stavu pôdy s obmedzenými aplikačnými dávkami od 1 litra na hektár. Pre väčšinu členských štátov Európskej únie neexistujú takmer žiadne špecifické predpisy týkajúce sa vermikompostu. Najmä pri výrobe v interiéri sa nemusíme obávať žiadnych emisií alebo zápachu. V niektorých štátoch Európskej únie nariadenia používajú vermikompost za hnojivo namiesto kompostu. Na rozdiel od termofilného kompostovania nie je minimálny objem pre použitie vermi kompostu. Významnejšie množstvá, ktoré by sme chceli aplikovať, by sa mali podrobiť dvojstupňovému procesu. Prvý stupeň je termofilný stupeň, ktorý inaktivuje semená burín a potenciálnych rastlinných alebo ľudských patogénov. Tento krok tiež homogenizuje a zjemňuje kompostovaný materiál a pomáha ho stabilizovať inak sa zvýši teplota procesu vermi kompostovania a usmrtí dážďovky. Ak zdroje majú byť priamo kompostované dážďovkami, potom je dobrým zdrojom hnoj od zvierat, ktoré sú krmené rastlinným krmivom ako sú kone, kravy alebo ovce. Ak sa termofilný proces uskutočňuje pred vermi kompostovaním, Organické suroviny môžu byť rozmanitejšie. Materiály pridané do dážďoviek by mali mať pomer uhlíka k dusíku 25 ku 1. Dážďovky majú úzky rozsah preferovaných podmienok prostredia, ktoré umožňujú najvyššiu optimálnu produktivitu. Toto by sa malo pravidelne monitorovať a kontrolovať. Optimálna teplota je medzi 15 až 30 stupňov Celsia, s prežitím dažďoviek medzi 0 až 40 stupňov Celzia. Vhodný obsah vlhkosti je medzi 60 a 80 Kyslík musí byť vždy k dispozícii, v oblasti vermi kompostovania je zabezpečovaný prúdením vzduchu. Materiál podstielky preto musí mať dobrú fyzikálnu štruktúru pH materiálu by malo byť v rozmedzi 5 až 8 a hladina soli by nemala byť príliš vysoká. Profesionálne vermi kompostovanie prebieha celý rok. Ak miestna klíma neumožňuje výrobu v zime, môže sa výroba vykonať vo vnútri. Vo vnútorných systémoch sa zvyšuje záujem o zariadenia na kontinuálny tok. Okrem výroby týchto kompostov je dôležité monitorovať aj kvalitu vyrábaného kompostu. Na túto tému sme tiež pripravili video Best for Soil. Predpisy týkajúce sa aplikácie vermi kompostu sa lížia v každom členskom štáte Európskej únie. Všeobecne sa vermi kompost považuje za kompost alebo hnojivo, preto sa na každé použitie môžu vzťahovať odlišné nariadenia a prevádzkovateľ sa musí ubezpečiť, že tieto predpisy dôsledne dodržiava. Okrem použitia ako hnojivo sa z dôvodu hodnoty produktu často používa vermikompost kompost v malom množstve. Extrakty ako kompostové šťavy sa používajú na ošetrenie semien, ako listové krmivo alebo očkovacie látky do pôdy. Vermicompost sa môže tiež použiť na súčasnú aplikáciu spolu so sejbou alebo ako doplnok pre pôdne substráty alebo ako stimulátor pri výsadbe viníc alebo sadov. Výroba kompostu je proces, ktorý vyžaduje veľa know-how a určité skúsenosti na výrobu kvalitného materiálu. Ak chcete získať viac informácií o komposte, navštívte webovú stránku Best for Soil, kde nájdete ďalšie zdroje.